Letko, jo. Teraz to stále v strede, zvykle, teraz ako je to, by som nebol otočiť. Ešte mám minútu. 3 ešte. Tak ty 13.30, však? No, 13.27 je, nakoniec naozaj pôjde presne. No, tak 3 minúty. Tak naozaj tá prvá správa bola asi. No ešte takýchto 5, keď sem pošlu, tak zo Slovenska by bolo jedno veľké jazero. Také hrboľaté. Mesačná krajina. No? No ak pôjde doľava, tak je dobre. Doľavať je dobré. Hej, lebo sa ešte otočí a to musím plnú dráhu mať. To pochybujem, že by sa rozbehol rovno. Tak pôjde k nám, predpokladám. Nie? No jasné, jasné. Netočil by sa takto dvakrát. Iba, že by naozaj tam ešte pri metre vyprázdnili diaľnicu. Betonovali teraz rýchlo? Že metro vyprázdnili, vieš, To sa tam. bude popred seba, vieš. Fú, a to riadne krydielňak. On sa fakt dotýka oboch strán. No, fakt. Presne. Trošička preč nieva, no. Nejde stredom asi. Už je na dráhe. Kámo, ten troška nakloní